Servus, Minko! Ahoj, Karči. No čo, aké budeme mať dneska? Nebičko, favori, ha? Očúvaj, Karči, takto... ja som to nestihol. Ako nič? No... A máš chvíľu čas? No. Pomôžeš mi vyplniť taký dotazník? Aký dotazník? No ale to je v rámci tej novej reformy. Nám dali i vyplňať také hodnotiace dotazníky. Proste ako poškodená osoba, alebo keď sa dačo stane, či ja som sa voči tebe správal slušne a korektne. A to je v prípade, keď sa udeje trestný čin. Tak tedy sa to vyplňuje. Karči, rozmýšľaj, však to najskôr by sa musel nejaký trestný čin stať, aby som ja mohol napísať a ty by si ho ako dobre vyšetril, aby som potom mohol vyplniť ten dotazník a dal by som ti posudok. No je, no to je pravda, ale... No ale deti, ja teraz zoženiem tu na one, trestný čin. Karči, ale však ja ti môžem helfnúť. To si čo urobil? No čo, no zobral som ti peniaze. Daj mi ich daj nazad. Nedám. No ale veď to sú moje. No ja viem. Ale Miňo, neondej sa. No veď, nešpásuj. Miňo, nemiestne žarty nabok, lebo sa postavím a takú ti dám kres papuľu. No kľudne, kľudne Karči, daj mi kľudne po hube. Ale potom sa nečuduj, že aký posudok ti dám do toho tvojho dotazníka.